Momentálne sa nachádzame v revíri oštepného závodu Rožňava, lesná správa Betliar. Nachádza sa tu zvernica pre jeleniu, dančiu a mufloniu zver o rozlohe 1700 hektárov. Toto územie má aj svoju historickú hodnotu, pretože už v minulom storočí króf Andráši tu mal takisto zvernicu pre danieliu zver a jeleniu zver, ktorú potom vypúšťali do týchto okolitých revírov, lebo tá zver sa tu jednoducho nevyskytovala, čo sa týka dančej. Jelenia zver tu bola vo veľmi malom množstve a tým, že proste ten grófsky rod sem doviezol tú zver, tak sa tu zazverili tie okolité revíry. V revíroch oštepného závodu Rožňava a konkrétne vo zvernici v Betliari sa môže strieľať jelenia zver, dančia zver, muflonia zver, plus diviaky. Máme možnosť streliť aj srnčiu zver. No a nachádzajú sa prakticky v týchto okolitých lesoch aj všetky veľké šelmy, ktoré na Slovensku žijú, a to rys, vlk a medveď, ako aj divá mačka, jazvec. Každý druhý týždeň októbrový v sobotu sa koná v okolí Betliarského kaštieľa tzv. Hubertová jazda, na ktorej sa zúčastňujú jazdecké oddiely prakticky z celého Slovenska. Je to tzv. Hon na líšku, keď prvý vedúci jazdec má na sebe líšší chvost a ostatní majú za úlohu proste naháňať. Kto prvý chytí a získa ten líšší chvost, tak je proste víťazom akože preteku. Okrem toho sú ešte ďalšie sprievodné akcie poľovnícke, výstavka preparovaných zvierat, sokoliary a veci podobné.
Tento rok sa konal už 18. ročník Hubertovej jazdy, takže táto udalosť má svoju hodnotu, no a ľudia sa sem radi navracajú. Poľovnícki hostia sa takisto okrem poľovačky môžu vyžiť aj v rybolove, kde máme vo Zviernici v Betliari dva chovné rybníky, kde chováme pstruhov a kapre. Ďalej, čo sa týka turistiky ako takej, na okolí máme niekoľko jaskýň, kde títo ľudia môžu navštíviť dané cennosti, ako je Ochtínska Aragonitová, Domica, Dobšínska ľadová jaskyňa, Gombasecká jaskyňa, Krásnohorská jaskyňa, ktorá je aj tým raritná, že proste tam človeka oblečú do gumeného obleku, do čižiem a dostane na hlavu príľbu so svetlom, pretože tá Krásnohorská jaskyňa jednoducho nie je osvetlená, tam sa ide len pri tých svetlách. Na okolí takisto máme hrad Krásnu Hôrku, Betliarský kaštiel, plus ešte vo Vlachove je tzv. Taká ladnica, kde grófy uskladňovali svoje ulovenú divinu a tam proste sa tá divina skladovala. Je tam takisto Vlachovský kaštiel, ktorý je tiež veľmi pekný.